Dobrý večer. Je náš tajný host vôbec zo Slovenska? Áno, aj je náš host spevák. Aj tak ho poznáme, áno. Chce sa opýtať, či to je tvoj kamarát, kto tu je dnes. Tak. A či to je dobrý kamarát? Či to aj on tak vidí? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.